Čo to teda je? Pozri si to. No. Takúto sekeru nám tu nechal Roman. Čože? No to ma podrž. 250 tisíc eur? Tie zmluvy sú antidatované. Ja nerozumiem, ako toto mohla Adriana podpísať. Tak toto je sila, tak toto som od Vargu nečakal. Pekná podpásovka. Z tohto bude mať Adriana peknú hnačku. Ale... No, vyzerá to tak, že skôr či neskôr sa tu ocitnem znovu na výslni. Súdiac podľa tohto Adrianinho fuck-upu. Toto je Romanov fuck-up. Ale no, tak Varga je už dávno preč. Následky a dôsledky si poniesie Adriana. A ja budem pekne tu čakať v zálohe trpezlivo. Čakať a s úsmevom sa pozerať, ako zistí, čo všetko to tu popodpisovala. Ale toto nás môže zničiť, Marek. Nás? Nás nie. No a zlatá moja nie, ale Adrianu áno, a na to, že sa prevelice, ale prevelice, teším.